Takže ja som normálne, hej, taxikár, hej, normálne mám volant, hej, budíky, hej, karujem, normálne mám spojku, hej, ručnú, všetko, ventilátor, hej, a naložím si teraz klienta, hej, a klient si sadne za mňa dozadu, hej. Ja v prvom rade poprosím, prosím vás, sadnete si tam ďalej. A on ma nepočúva, a ďalšia vec si všíma, že či nie je nejaký kokot, že či nie je postihnutý, alebo tak. To hneď, ja inak reagujem, keď je to mentol, hneď poviem, prosím vás, vystúpte si z auta, hej. A môžeš sa ti teraz stať, že keď není mentol, hoci čo bude, hej, že je buzerant, hej. A ideš na Petržalku a on je buzerant, hej. Tak sa ti môže stať, že kľudne, hej, ten hajzel vyťahne na teba vibrátor, dá ti ku krku vibrátor, takto. A tebe to nevoní, chápeš, lebo ty máš letné gumy a vonku je minus 15, tak sa šmíkaš. Rozumieš, takto sa šmíkaš, hej, musíš kerovať všetko. A teraz keď ťa gule nerežú, jak majú, ani jeho nerežú, jak má, tak on ti ho dáva ešte bližšie, ani ty nechceš tam, lebo tam zaschnuté veci sú, ty nevieš, či to má vríti, alebo kde to má, nechceš zomrieť na druhý deň, nie? Tak povedz, on chce slíby po tebe, ty povieš, počkaj, hneď to bude, a jak sa ty načiahneš túto, tak pravou rukou túto takto zmetieš, hej, ľavou si držíš volant, hej, prehodíš si ruky, kúkaj, pozri, ako má v kolbe, hej, pozri, tuto má v kolbe, hej, tú ruku, tu, už ju láme, hej, tu má v kolbe, vyjebem vibrátor a odtiaľ to pichám mu do huby a dupem na brzdu, hej, vždycky, keď mám tú ruku, dupnem na brzdu, hej, to mykne a hneď a tomu ide hneď do huby, hej, takto. A keď je zmetený úplne, vystúpi z auta s vibrátorom v ruke, hej, on je zmetený, on je ešte v šoku, hej. Ja vystúpim a odtiaľ tomu to takto dusím a čakám na príchod polície, hej. Tuto dusím.